Po prvých dvoch dieloch relácie, kde sme sa snažili priniesť rady, ako sa čo najlepšie vysporiadať s koronou, ak sa dotkla vašej domácnosti či podnikania, sa v ďalšej relácii viac sústredíme na inšpiráciu. Lebo veď všetci bohatí podnikatelia využili práve príležitosť alebo rovno ekonomickú krízu, aby prišli s niečím novým, čo vynáša. Takže tu máme tému, ako začať v období, aké zažívame, nový biznis. Prezradíme vám návod, ako pandémiu využili v rodinnej firme, ale máme rady aj pre tých, ktorí sa rozhodli pre malý individuálny biznis. Tomáš Baťa mal jednu zásadu. Nebojte sa zodpovednosti, keď ste sa už pre niečo rozhodli, správte to. V utorok o 22:25 na jednotke vám v relácii Peniaze povieme, ako na to.